Takže ahojte, toto je moje ďalšie video a dneska to bude ako si pripraviť, ja neviem, jahody čokolády. Takže sa do toho pustíme. Takže ako prvé si vyťahneme jahody. Dobre, zoberieme si tanier. Točí takýto. A dáme si tam všetky tie jahody. Toto si otvorím. A vyťahnem si, ja neviem, 3 alebo 2. Toto bude asi stačiť. 7 alebo 8. 8. Keď nám tam zostane. Nevadí. Ako ďalšie si pripravíme hneď. Bude stačiť asi takýto. Jahody si dáme na bok. A ešte potrebujeme nož. Dosku. Tak. A čokoládu na varenie. Toto všetko budeme potrebovať. Hneď, dosku, nožík, jahody a čokoládu Figaro na varenie. Dobre. Dobre, takže začneme. Otvoríme si čokoládu. Tuto, jak máte toto. Tak tu to otvoríme. A dáme si tam zatiaľ 6 kusov. Lámeme na kúsky. Druhú fázu musíme zobrať mlieko. A maslo. Dobre. Nalejeme tam mlieko. Tak to bude stačiť. A maslo. Stačí úplne tenká a 2 tenkých plátok a ešte jeden. Dobre. A dáme to na sporák. Dáme to tak. Je to asi, ja neviem, na koľkatke. Ale musíme si zobrať bareko, asi takú malú. No, takže toto nie. Asi takúto. A budeme to musieť umiešať. Dobre. Ako ďalšie si nakrájeme tie jahody. Takto dáme na bok, prekrojíme.
prekrojíme si všetky takto. Zatiaľ, dokým si to nakrájame, si skontrolujeme tú čokoládu. Musíme ju pomiešať. A môžeme si tam dať síce aj viac čokolády. Môžeme minúť aj celú. Minuli sme celú. A vypadá to zatiaľ takto. A môžeme si tam dať trošku viac mlieka, ale to iba trošku. To stačí. Už to tu rozvoniala. Pomiešame. A ten sporek musíme už vypnúť. A dokým si nakráme tie jahody, tak to môžete skontrolovať a nechať vychladnúť a často kontrolovať, aby vám to nestuhlo. Dobre, takže presunieme sa na tie jahody. Ja som si ich zatiaľ nakrájala 3, ale vy ste si až 4. Vy ste si asi stopli video a nakrájali ste si ich všetky. Keď už ich máme všetky nakrájené, tak si ich takto zoberieme. Dáme do umývadla a oplatneme. Dobre. A dáme si ich na ten tanier. Odložíme. Keď už máme všetko schované, tak si tú čokoládu môžeme pozrieť a zamiešať. A dáme, ešte si prichystáme jeden tanier, taký istý. A dáme si to tam. A zoberieme si ešte malý plítky tanier. Asi takéto bude stačiť. A ešte špáratka a židličku. Vidíte. A môžeme začať. Zoberieme si jednu jahodu. Napichneme si ju na šparátko. A dáme ju do tej čokolády. Po istotu si tam dajte 2. Dobre. A takto si to tam tým brúškom zamiešame. Takto to bude vypadať. Takto si to otočíme. To isté spravíme ďalšie. To isté ďalšie spravíme. A takisto to položíme. Prichystáme si pre istotu ešte jeden takýto tanierik, aby sa nám to zmestilo a robíme ďalej. Keď už to máme všetko hotové, tak si to dáme
do ladničky. Môžeme to dať na 10 minút. Ja to dám takto. My to máme úplne plné. Ste si všimli, ak to vidíte, tam hore. A keď vám zostala čokoláda, tak si ju môžete zjesť. Už prešlo 10 minút, tak si to môžeme vybrať. A môžeme sa s chuťou pustiť do toho. Dobre, a s chuťou sa do toho môžeme pustiť. No. Ďakujem, že ste si toto video pozreli a